Čaute, vítam vás u svojho nového videa, ktorým bude opäť haul z AliExpressu. A dúfam, že nebude taký dlhý, takže sa rovno na to pustíme. Jednu z vecí som tu už v minulom videu ukazovala, bola to blbosť do klietky pre moju Fredku a keďže ono sa to zašpiní samozrejme a keď sa to vyperie, musí sa to uschnúť, normálny proces. Tak som jej zaopatrila druhú, tentokrát uvidíte aj na videu priamo, je to strašne príjemný materiál, fakt, ja sa ani nedivím, že to zbožňuje. Má to tu také fajné bodky, samozrejme 4 úchyty v klietke, opätovne tu uvidíte nejakú fotku, ako to má v klietke. Kúpila som jej to hlavne z toho dôvodu, že nechcela som ju obrať o ten pocit príjemnosti. Tak som si povedala, tak kúpim jej druhé, aby to mala zatiaľ, čo jedno bude mať v praní, tak bude mať to druhé. Myslím, že logika. A samozrejme musím osobne povedať, že tieto k blbosti sa aj tak časom hodne ani nie že zošuchajú, ale ona ich skôr odtiaľ vyhrabe a zničí to tak, že dve sú pre ňu tak akurát a viem, že rozhodne túto kves ešte opätovne kúpim. Ako druhá vec, ktorú tu dneska ukážem, sú ceruzky na obočie. Ja osobne si obočie neličím, nikdy som si ho neličila, nejak ma to nikdy neťahalo k tomu líčicie obočie. Nikdy som nechápala, čo na tom dievčatá majú, aby si to obočie totálne zvýraznili, pretože niekedy to strašne moc nepríjemne kontrastovalo s tým ksichtom. Ja osobne radšej nenafarbené obočie, ale viem, že pri istých cosplayoch si to budem musieť robiť a musím si líčiť aj to obočie. Tak som si kúpila takéto 3 farby. A k tomu mali aj takúto paletku vlastne na obočie, respektíve na nejaké také tvary obočia. Je to strašne vtipné s nápisom Brow Class, takže asi tak. Farby mám šedú, kávovú a čiernu. Mám tam iba tieto 3 farby a ja osobne som s tým hodne spokojná. Tie farby sú skutočne strašne síté a strašne sa mi páčia, takže osobne to odporúčam. Ukážem teda takto jednu, ktorá je priamo šedá, vyzerá nejak takto, je hodne dlhá, takže využite to je fakt OK. Za tú cenu sa to určite oplatilo. Farba teda, no, na ruky vám to teda moc neukážem, keďže ono fakticky sa s tým musí človek riadne vyhrať, ale farba je strašne krásna. Rozhodne tí, ktorí pre najhoršie ma sledujete na Instagrame, tak už si tam túto mohli aj vidieť. Mám taký pocit, že som to tam pridávala, takže asi tak. Áno, nie som si sa, či niečo pridávam na Instagram. Viem, že to fotím, ale môj postup pri pridávaní fotiek je hodne zvláštny. Takže asi tak. Tretia vec sú neskutočne veľakrát omielané čierne masky na tvár. A ja ich tu mám rovno celé balenie. Mám 10 kusov. Našla som znova predávajúceho, ktorý to predával za asi 12 000 na moju cenu. Čože je úplne v pohode. A ja som si ich všetky šetrila toto proste do videa, aby som ani jednu neminula, takže a to už je asi 2 mesiace. Jej. Takže asi tak. A som za ne neskutočne strašne moc ráda. Konečne to pôjde preč. Už len aby som našla do svojho DIY-ka čierne uhlie, aby som mohla urobiť DIY na čiernu masku. Takže držte palce, aby som to našla. Ďalšou vecou sú takéto dva štetce na masku. Budú tu síce 3, to vám ukážem neskôr. Každé je od úplne iného predajcu. Keby ste sa pýtali, z akého dôvodu, je to z toho, že obidva predajci to mali za rovnakú cenu. Iná
dĺžka dodania, ale o tom vlastne nepotrebujem nejak nič omielať, mi je jedno, keď mi to dodajú, ja si na to počkám, nech som nedočkavá. A musím povedať, toto bol prvý, ktorý som používala, ono to prišlo medzi prvými, ale ja viem, že som to ani v jednom videu neukazovala. Teda mám pocit, že som to ani v jednom videu neukazovala, ale mám taký pocit, že nie. A je tak strašne príjemné, keď si natieram masku, tak to je úžasné. Ono už len podľa toho... To neviem, či... Á. Je to už také troška nahnedá sa, takže asi tak. Tento ďalší s takýmto rúžovým chocholáčikom hneď vpredu. Čože tiež akože. A už len z toho materiálu, je to úplne rovnaký materiál, takže viem, že aj s týmto budem strašne spokojná. A... Osobne, ja som rada, že ich mám dva, aj keď teraz vám ukážem ten tretí. Ono mi to totižto prišlo v takejto sadičke na výrobu masiek, čo sa mi bude docela hodiť, keď budem vytvárať tú čiernu masku, pretože to tu má takúto maličkú roztomilú nádobku. Potom takúto blbosť, asi buď to je na tú tvár, alebo to je na vymiešanie. Potom takéto maličké odmerky. A samozrejme ďalší chteček na masku. Takže mi to vôbec nevadí, je to fakt, ako hovorím, fakt príjemné. A znova úplne rovnaký materiál. Že tu mám proste tri rozdielne a... Vôbec mi to nevadí. Ja si na tvár masky patlám strašne často, takže mne len vyhovuje, že ich budem mať 3. Ďalšie sú z prvého holu sponky, ktoré som tam ukazovala. A samozrejme, znova nebudem hovoriť, že sú úplne úžasné, že sú neviem čo, pretože som to hovorila v úplne prvom hole. Tieto sponky sú jednoznačne asi tie najlepšie, aké som kedy našla na AliExpresse. Znova mi prišli úplne úžasné. Tentokrát mi prišli také strašne rozkošnej krabičke a tentokrát mi prišli o mnoho rýchlejšie. A ako som hovorila už v tom prvom hole, tak som si samozrejme objednala už vlastne farby, ktoré som mala. Pretože... Rýchlosti sú... Pretože som aj v tom prvom hole hovorila, že chcem tie farby opätovne, ešte jedný, aby som to proste mala aj na jednej strane, aj na tej druhej strane. A predajca tam medzi tým časom, čo som si objednávala prvýkrát tie sponky, tak tam predal aj tie, ktoré tam vtedy nemal. A sú to tieto oranžové, sú úplne medzi tými novými, preto sú tu rovno ukazujem dve. A potom takéto kružovkasté, ktoré sú tiež úplne úžasné. Materiál úplne rovnaký, tvrdosť úplne rovnaká, všetko úplne v pohode, sú tam perfektne nalepené, strašne to tam sedí a ja som s nimi na 100% spokojná. Nemôžem povedať ani jedno krivé slovo. Takže pokiaľ ich skutočne niekto hľadáte, hľadali ste, alebo za ne nechcete utrácať nekonečne veľa dolárov od babí, ktorá ich vymyslela, ktorá ich predáva akože originál od nej, tak odporúčam toto. Jednou z ďalších vecí sú púzdra na šošovky. Ja som si nedávno kupovala fialové šošovky a aj keď už som k tomu mala vlastne to púzdro, tak každý cosplayer, necosplayer, človek, ktorý nosí šošovky, vie, že púzdierko sa hodí vždycky. Tento predajca tam tých púzdierok mal o mnoho viacej, mal tam tieto 4 farby, zelenú, modrú, fialovú a ružovú. A ja som si povedala, že si ich zoberiem rovno všetky 4, keďže tých šošoviek si chcem rozhodne dokúpiť o mnoho viacej. A tak som si kúpila rovno 4 púzdierka, sú strašne rozkošné a poprvé, keď som ich videla, som si myslela, že sú to nejaké sviečky a ja som si hovorila, ale ja som si žiadne sviečky neobjednala. Oni boli fakticky v takom obale ako na sviečku, ono tá tam ešte na tom, na tej krabičke, jak to bolo zabalané, tá tam bolo také jablčko a svietil to proste sviečka. A ja taká, ja som si fakt žiadne sviečky neobjednala. No a potom, keď som si to vlastne pozrela, tak to boli tieto blbosti, chvíľku mi to fakt nenapadlo, ja som tedy mala poobjednaných hodne veľa vecí a uznajme, a priznajte sa, alimaniačky, k
Ktorá z vás si pamätá, čo presne si objednala 2 mesiace dozadu? Nikto. Vážne. Ja si objednávam na AliExpresse hodne často. Momentálne mám na AliExpresse vyše 1000 objednávok dokončených. Pár mých ešte má prísť, takže asi tak. A vyzerá to znútra asi nejak takto. Má tu samozrejme zrkadielko. Je tu, sakra, je tu púzdro. Potom je tu tá blbosť na roztok. A sú tu aj klieštičky. A je tu aj tá vec, ktorú ja osobne nepoužívam. Hoďte do komentára, kto z vás používa totok. Áno, viem, na čo toto používa. Dá sa tam šošovka, otvorí sa ako pľup. To vieme asi každý, ale ja to osobne nepoužívam. To nejde, mi to fakt nejde. Like tomu, komu to ide. Naučte ma to, prosím, pekne. Všetky vyzerajú úplne rovnako. Strašne sa mi páči, že je to proste L a srdiečko. Mne sa takéto motivy strašne moc páčia. A ako hovorím, tu mám proste v zelenej a znútra vyzerajú všetky úplne rovnako, takže za mňa rozhodne palec hore a za mňa palec hore hlavne z toho dôvodu, že to je malé a praktické. Aj keď osobne netuším, ako do toho narvem sklery, to sú tie celoočné, keby náhodou niekto, pretože mám taký pocit, že toho by sa to asi nevošlo. Takže na to by som musela používať tie klasické veľké obaly na šošovky. Ďalšia z vecí je tu vec, ktorú mi strašne niekto odporúčal. Neviem teraz osobne kto, ale niekto mi to odporúčal. Mám taký pocit, že niekto mi to na Facebooku povedal, že to skús, to skús. Tak je tu taký tak miniatúrny krémik, ktorý ma hodne šokoval svojou miniatúrnosťou. Zase to môže dať ďalší produkt, ktorý vám chcem ukázať. Proste je to tak strašne miniatúrne, má to 13 gramov až a malo by to vlastne nejak pomôcť zakryť jazvičky, také tie maličko, nie tie masívne, velikánske, ale proste takto a takisto aj starú pokožku, ja neviem, ako mám proste vráskavú pokožku. A ja som sa hlavne zakúpila skrz tie jazvičky, pretože ja ich teraz v poslednej dobe mám až nespočetne, vďaka Fredke, ktorá ma neustále musí ani nie hryzť, ale skôr škrabať a niektoré jazvy sú tam furt vidieť aj po mesiaci. Takže som si to tak zaopatrila, za tú cenu by som si to asi nekúpila znova, ale som momentálne v štádiu testovania týchto produktov, takže uvidíme, ako to dopadne. Ja osobne dúfam, že aspoň nejaký efekt to mať bude. OK, a som tu vlastne na prakticky posledných veciach. Mám tu šteček, ktorý mi bohužiaľ prišiel rozbitý. A to tak bol prvý šteček, na ktorý som otvárala spor. Aj keď to bolo strašne málo peniažkov, ale spor som otvárala hlavne z toho dôvodu, že neviem teda ako vy, ale tak keď vám príde jeden zlomený šteček, poviete si ešte OK, ako ja. Ale keď už príde druhý, tak to už není normálne a musím povedať, že to bol rovná od toho istého človeka, ktorého som si objednávala predtým ten šteček na pery. A musím povedať, že ne, asi za mňa fakticky nie. Keď sa mi to stane raz, tak asi ešte poviem OK, ale keď už sa mi to stane druhýkrát od toho úplne istého, tak ne. Fakt nie. Peňažky mi na to vrátili, to nič, ale proste už len pri tomto sa bojím, že tento sa až príliš vykla horšie ako ten predošlý, takže bohužiaľ. Majú si dávať na to pozor. To už fakticky není moja vina. Ďalšia vec sú obojky a náhrdelník. Osobne musím povedať, že sa mi hodne páčia. Ale bohužiaľ, a bohužiaľ aj predajného predajcu, musím povedať, že som otvárala spor. Spor som otvárala hlavne preto, pretože to je proste koženka a koženka, ktorá má takéto, bohužiaľ, veci. A nie je to mojim zavinením, je to zavinením od predajcu, tak bohužiaľ som si za to pýtala peniažky naspäť. Ja osobne takéto obojky mám doma,
iných farbách. A tiež samozrejme objednané z AliExpressu a tie mi nedošli v takto dezolátnom stave. No tak. Takže a týkalo sa to úplne všetkých, proste obojkov, všetky sú úplne rovnaké, všetky proste rovnaký problém. Pre mňa sú prakticky nenositeľné. A niekto si povie, že ale to je úplná banalita. Bohužiaľ, pre mňa skutočne nie. Nie, keď mi tam zlieza farba, napríklad tuto na tomto čiernom. Bolo to tak strašne zohýbané, že proste... Keď si to prelakujem, prefarbím, OK. Lenže to už nebude pôvodná farba, to už proste nebude všetko pôvodné. Inak to všetko sedí na tom krku úplne v poriadku. No. Takže o tom nič. Na krku sa to môže vyrovnať, môže sa to pokúsim nejako vyrovnať, ale skutočne... Proste keby to mal byť nejaký darček pre niekoho, že som to niekomu musela kúpiť, no tak je to úplne na... Na nič proste. Keby to nebolo pre mňa, ale kúpala by som to pre niekoho, tak by som bola hodne sklamaná za to, že technický darček tomu človeku nemôžem dať, pretože je to na nič. A ako totálne posledná vec dneska, ktorú vám tu ukážem, je náhrdelník na motív seriály Once Upon a Time, alebo takisto po slovensky, kde bolo, tam bolo. Je to takto strašne pekný náhrdelník, ktorý tu mám troška poprevracaný, ale to nevadí. Nie, toto. A, tak lepšie. Má to tam vlastne ten nápis Once Upon a Time. A následne tam je víla, kľúč, jablko, srdiečko, sova. Proste je to strašne pekný a ja osobne tento seriál zbožňujem. Tak som si nemohla proste odpustiť a nekúpiť si tento šperk, ktorý sa mi tak strašne páči, že ho asi budem od dneska nosiť neprestane. Stále a stále a stále. Takže asi tak. OK, na dnešné video to je úplne všetko. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Nie som moc kritický človek obvykle, takže u mňa asi samozrejme nejaké kritiky nedočkáte. Ja vám to len proste ukážem veci, ktoré som si kúpila a ktoré vám chcem ukázať, že sú za mňa dobré a zároveň ani nejak nie vyhzdané obojky, ktoré proste... sú také, aké sú. Budem dúfať, že ich nejak opravím. Budem fakt dúfať, pretože som ich strašne chcela hlavne tieto farby. Takže asi tak. Pokiaľ sa vám video páčilo, hoďte mi like, napíšte mi do komentárov, ktorú z vecí by ste si kúpili, prípadne či nejakú vec máte. Hlavne alimaniačky, musíme držať spolu. Všetky linky na všetky produkty máte dole v popisku, takisto ako všetkých predajcov máte v dole v popisku, aby ste sa ma nemuseli pýtať. Opätovne takisto ako v druhom dieli na konci poviem, ceny do videí hovoriť nebudem, pretože aj tak by ste boli z toho úplne mimo, hlavne pokiaľ by sa tu proste pozval niekto, kto býva na Slovensku, v Česku. Takže... pre vás proste ceny za seba asi hovoriť nebudem, takže má za to prosím neukameňujte. OK, to by bolo na dnešné video všetko a zatiaľ sa teda uvidíme a čaute.